Milí priatelia, ahojte. Dovolte, aby som vás pozval na cestovateľský večer 9. septembra v kine Kultúrka Stupava. Ja začnem o 6. s prezentáciou o Sýrii. Sýrska Rožava po páde Bašara Asada. Túto krajinu, túto oblasť sme navštívili iba mesiac po páde tohto populárneho diktátora. Po mne bude nasledovať Tomáš Pastierik s prednáškou o Iráne, konkrétne spomienky na Irán a všetky jeho cesty, ktoré tam absolvoval a čo mu to vlastne prinieslo, koho spoznal. Tak sa na vás veľmi, veľmi tešíme. Príďte, bude to naozaj príjemný večer, z ktorého si možno odnesiete aj inšpiráciu na ďalšie cesty. Takže takto sa stopuje v Iráne. No. Tak to vidíte. Krajinka.